Raz dovoľte, aby som vás privítal, milí kolegovia, milí doktoranti, na našom dnešnom podujatí, ktoré nesie názov Miesto ako značka. A uskutočňuje sa ako prvé zo série ambiciózneho projektu doktorantov našej fakulty, ktorý nesie názov Marketing Masterclass. Ešte raz by som vám chcel poďakovať, že ste prišli aj v takejto hojnej účasti. Dúfam, že tento čas strávený tu, toto podujatie bude pre vás prínosné a že si z neho naozaj odnesiete to pozitívum a ako už bolo povedané, stretneme sa aj pri ďalšej sérii masterclassu, ktorý bude o mesiac. Ale teraz by som chcel na pódiu privítať medzi nami človeka, ktorý už asi 10 rokov s touto témou pracuje a vďaka ktorému sa táto téma dostala nielen do politických kruhov, ale takisto na akademickú pôdu. Chcel by som na pódium privítať pána Martina Horváta. Ďakujem veľmi pekne, že som mohol byť tu v tejto chvíli tak nejak pozvaný osudu, lebo väčšina môjho profesného života je viac menej spojená s komunikáciou Slovenska. Slovenská informačná agentúra zriadená pri úrade vlády Slovenskej republiky bola takým prvým vstupom, krokom do tejto témy. Myslím, že sa na ňu viaže iba taká jedna iná historka. Išlo naozaj o to, čo sa to volá. Bolo to o informáciách. Bolo to o tom, že to malo za cieľ komunikovať Slovensko v nejakom spôsobe. Bola to úplne ranná iniciatíva a na rok, myslím, 2003, keď Sario ako investičná agentúra dostala cenu za marketing v Londýne, kde vtedy sa komunikovala Slovensko cez jeden z tých atribútov, ktorý všetci asi nejak chápete a poznáte, a to sú pekné ženy. Obdobie motýľa som to nazval v roku 2005. Chcem upozorniť všetkých, najmä akademikov, Slovensko má vlastnú značku s logom na tento nezmysel. 2005-2006 som si dovolil odvážne nazvať modrými pokusmi. To bolo takéto krátke obdobie, keď sa na úrade vlády začalo to zaujímať pár poradcov premiéra, tedy Dzurindu, ktorý nejakým spôsobom ako keby vnímal, že tá téma asi môže byť na stole a že to asi nie je úplne propagácia. Ja som 2009 označujem slovami pod taktovkou premiéra. Priamo Robert Fico prevzal túto tému a prevzal ju na nejaké obdobie s riadením rady, vlády pre, neviem. SACR bolo v tom čase pod vládou pravicových strán, to nazvime, povieme to takto, a urobilo historický krok v tom, že si za veľmi veľa peňazí kúpilo zrejme najrešpektovanejší index na svete. Vedľa toho MZV si urobilo materiál, ktorý sa volal Krajina s potenciálom. To bolo také zvláštne súbežné obdobie, keď jedni ľudia išli podľa môjho skromného názoru latentného akademika, lebo som tu kedysi pracoval, preto hovorím latentného, išli správne, lebo najprv skúmali a druhí síce ešte nemali ten výskum, ale už vedeli, kadiaľ idú. To bol taký... V roku 2012, toto je screenshot z tlačovky, ktorá sa odohrala, myslím, že po roku vlády, poslednej vlády, na MZV, kde vidíte profesora Littmana, ktorý je bývalým šéfom Hugo Boss, pani Ďarfašovu, pána ministra, pána Timorackého a napokon, myslím, šéfa kancelárie. Tu začína posledná fáza historického vývoja tejto témy. Kontrolu preberá MZV ako ústredný orgán štátnej správy. Minister a podpredseda vlády sa stáva ako keby šéfom tejto témy na ďalšie obdobie a tá téma si žije svojím životom. Sme v roku 2015, existuje portál brandingslovenska.com, u ktorému asi povedia v prvom paneli niektorí hostia. Vraciame sa do stavu, keď zakladateľ disciplíny po 20 rokoch prichádza so šokujúcou vetou a tvrdí, že jediná efektívna forma, ako robiť dobré meno krajine, je robiť dobre pre ľudstvo. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste vnímali tento môj historický krátky prehľad a asi dám slovo moderátorovi. Ďakujem veľmi pekne. Aká je prax vo svete, alebo ako to reálne funguje v tom svete? Myslím si, že plnohodnotne nám všetkým povie Jeremy Hildreth. My first mentor in the field of place branding was a gentleman called Wally Olins. And a few years ago, Wally and I wrote a book chapter together, which I hadn't reread until yesterday on the flight down from Helsinki. And I thought, I think I want to start my lecture today with it. It was in this book called Destination Brands. And we wrote that in order to create and sustain a clear place brand, there has to be an understanding of the place's essence. Each place is different, so part of the job is to find the difference and project it. But this kind of fundamental thinking does not happen often. Most place branding programs, so-called, are bland and cosmetic. They focus almost entirely on external audiences, and they employ superficial advertising techniques,
presenting interchangeable cliches about lovely food and welcoming natives to the tourist market. For the sake of gloss and a pretty face, place branding campaigns make the Red Sea, the Indian Ocean, the Mediterranean, the Pacific, and the Caribbean seem completely interchangeable. No wonder they do not work. Places are probably the ultimate word-of-mouth product. If you think about the places that, what you know about places, it's not through their advertising, far less than in any corporate realm. I do have to confess that on this subject of logos and place brands, I'm a bit like the house burglar turned security consultant. I don't know if you have those guys in Slovakia, but like in the US, it's a thing. Like they have advertisements. Like a guy used to break into houses, and now he's like installs burglar alarms because he knows how guys who break into houses think and operate. So I'm kind of like that because I used to do a lot of brands and brand identities rather. I used to do logos for places. When I worked with Wally and I worked at a design agency, that's what we tended to be selling. And over time I kind of saw the light and I realized that this was not really the way to do, not the ideal way to do place branding. I think the best country brand identity going right now, or at least the most exemplary, is Peru, the one they use in Peru. So let's... Ďakujem veľmi pekne Jeremimu. Názov prvého panelu je, čo sa doteraz udialo so značkou Slovenska. Áno, Simon jednoznačne povedal, že komunikácia aj krajiny má zmysel v prípade, ak komunikujeme produkty typu investičná príležitosť, produkty typu dovolenka. V tom prípade komunikácia má, len táto komunikácia nevytvára imidž krajiny, je účelovo viazaná na predaj. V tomto prípade komunikácia má zmysel. Keď hovoríme o imidži krajiny, ako kvázi značke, tom vnímaní značka, niečo, čo nechá stopu, keď povie niekto Slovensko, tak si vie predstaviť to alebo ono, tak to samozrejme nie je o komunikácii. A teraz, čo robila... Prednedávnom odchádzal do dôchodku jeden veľvyslanec z jednej z najbohatších krajín sveta, ktorý poslednú misiu mal v Bratislave a povedal mi na záver svojho pôsobenia, že celý život som v diplomácii, poviem pravdu, ešte som nestretol krajinu, kde by politici mali tak nízku mieru záujmu o veci verejné. Od komunálu až po najvyšších činiteľov. To je tá hlúposť, to sú tie 3N, lebo tie 3N majú tiež svoju príčinu a toto je tá príčina. To znamená... Ako vy vidíte Slovensko z pohľadu toho zahraničia a ako zahraničie vníma to Slovensko, keďže... Naša oficiálna značka to je reprezentovaná nejakou štátnou reprezentáciou. Už keď len hovorím o honorárnych konzuloch, žiaľ trpí na množstvo mýtov, ktoré sme si o sebe začali tvrdiť a hovoriť. Jeden z tých mýtov je ten, že naša krajina má najkrajšiu prírodu na svete.